začneme, hádam, len tak zľahka. No. Ja som to prepočul. V čom je chyba? Že v rozsviečku vedie Danka, mi povedala. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Nazdar, nazdar. Pozor na schodíky. Sme v Skalici. Klub Krása, sympatizanti a rodinní príslušníci. Prišli sme sem stráviť rodinnú terapiu, nie priamo v Skalici, ale vedľa do Zlatnickej doliny, chata Amor. Takže vlastne dneska je nedeľa, včera sme začali pobyt. Dneska si robíme prehliadku o Skalici, takže povedal som, kde sme, s kým sme, čo sme, prečo sme, asi som všetko vyčerpal, takže sa teším na tento týždeň, ktorý tu strávim s týmito ľuďmi a myslím si, že budeme mať na čo spomínať, takže duplovane sa teším. Ďakujem. Ešte je nejaká otázka, prosím pekne? Áno, prosím. A kde bol včera Majko, keď ste sa pýtali podvedúcej? On je taký pingpongista? Tak pingpongári hornonitrianských klubov, tešte sa. Ideme si dá. Usmiem. Usmiem. A zahra si so mnou, pekne som. Už večné roky. Učíme, umenie robíme. Plnila vtedy funkciu malého kostolíka a mala aj malú plochu na pochovávanie, kde sa pochovávalo na židovskom cintoríne za rotundou a taktiež sa pochovávalo aj pod rotundou. Neskôr v roku 1217, kedy bola prvá príslušná zmienka o Skalici, kedy napísal Ľudovít I. donáciu Tomášovi Komencovi a jeho synom. A tam je tá trávnatá plocha. Tam bola nádrž, ktorá bola poháňaná odkloneným potokom z ulice Potočná. Taká tá dlhá ulica, čo vedie od rotundy až do právnej ihriska. Odtiaľ odklonil jeden potok a ten napájal kaďu, ale nádrž. Tam sa potom presunieme, keď si to pozerám. Takýchto 9 cechových oltárov. Tento napríklad po mojej lavici